Rešetky, jeteličko, ej! Hneď to vedeli. Ľava, prava! A sekej, sekej, sekej! Kosačka! Máte sa, dovidenia, ahoj. Máte sa, dovidenia, všetko dobré v novom roku. Jeden zdravotný taký predĺžený, môže byť, Stano? A samozrejme, chod si na svoje miestečko. Idem na svoje miesto. Priatelia, áno, minule sme boli tak v Bratislave, ideme si tak zostanú v takej preplnenej električke a dvaja taký počerný a jeden si tak začal vyhadzovať také sklenené oko a ten druhý ho takto drga hovorí, ty počúvaj, čo robíš? Tati šterobile pozerači vzadu deni voľné místo. A ten mu potom na to hovorí ten druhý, taký čo to má to sklené oko. Víš, čo sa tými stalo? Som si ho normálne vypichol, dostal som 500 eur z poistovne. Áno, to fakt 500 eur. No, tak som ti rozmýšľal, že pri samvačku vypichnem si aj to druhé, budem mať na farebný televízor.
No, a touto pesničkou by sme chceli pozdravať nielen vás, tunak, ktorí ste na Ľubianke, takisto pri televíznych obrazovkách, ale takisto personál majiteľa tunak Ľubianky a samozrejme všetkých, ktorí máte radi. Mijavu, nech sa páči!